Ahoj, takže toto je taká demonstrácia bezdrátového prepojenia vysielačiek žiak a učiteľ s modelom. Takže táto vysielačka je nakonfigurovaná pre žiaka, je tu vlastne ten istý model napípaný ako v tej druhej vysielačke. A spojenie ide z tejto vysielačky na bezdrátový modul, ktorý je tu na vnútri, je to Frsky D4R-2 s nejakou príslušnou elektronikou, ktorá je tam akurát kvôli napájaniu. No a samotné nastavenie modelu je okopírované odtiaľto do tej žiakovej vysielačky s tým, že tu na je spravené to, že prostredníctvom tohto trénera sa prepína ovládanie, buď ide z tejto vysielačky, alebo tu nám môžete vidieť, že skočí to na ovládanie z vysielačky žiaka. Model samotný je jednoduchá delta. Takže na zložitosť ovládania jednoduché lietadlo, ktoré neviem, či je to na tom videu vidieť, ale v podstate potrebuje tri kanály. Jedna výškovka, druhá výškovka, plyn. Čo ale je zložitejšie, to je ovládanie kontrolera osvetlenia. To som bol trochu zvedavý, ako sa s tým popasuje to, ten bezdrátový prenos. Takže samotné ovládanie ide buď z tejto vysielačky, to znamená ovládanie výškovky jednej druhej, alebo ovládanie osvetlenia. To znamená, keď zapnem toto, spustia sa navigačné svetla, toto sú pristávacie reflektory, s týmto zopne podsvietenie kabíny. No a dokonca teraz mám zablokovaný plyn, s týmto funguje osvetlenie trysiek. Takže to je ovládanie z tejto vysielačky. A pokiaľ, a teraz neviem, ako to budem robiť s dvomi rukami, asi takto. Pokiaľ to prepnem na žiakovú vysielačku, tak teraz pôjde zo žiakovej vysielačky ovládanie. A takisto zo žiakovej vysielačky ide ovládanie osvetlenia. Iba dokonca aj ovládanie trysiek. Keď pustím, prepnem sa naspäť na učiteľskú vysielačku. Takže krátka demonštrácia toho, že funguje to.